Forever Multi Maca. Prírodná výdrž a energia priamo z Ant. Forever Multi Maca vám prináša silu, ktorú Inkovia dlho tajili. Maca, známa ako sexuálna bylina Inkov, je prírodná superpotravina nachádzajúca sa vysoko v peruánskych horách. Bojovníci Inkov po celé stáročia uctievali prášok získaný z koreňa maca pre vytrvalosť a zdravé libido. Dnešné pokročilé metódy ďalej odhaľujú jeho silu. Štúdie naznačujúce, že táto látka môže podporovať zvýšené libido a sexuálnu túžbu. Forever Multi Maca je určený pre mužov i ženy a obsahuje exkluzívnu zmes maca a ďalších prírodných zložiek, ktoré povzbudzujú uvoľnenú a pozitívnu náladu. Túto zmes koreňov, ovocia, kôry a enzýmov sme starostlivo vyberali, aby sme nabudili a stimulovali. Sila Forever Multi Maca sa ešte viac zvyšuje pridaním L-arginínu na podporu produkcie oxidu dusnatého a zdravého obehu. Vyživujte svoje telo ako bojovník Inkov s jedným z najlepšie strážených tajomstiev prírody. Forever Multi Maca je bezlepkový a vhodný pre vegánov a vegetariáni. Objednajte si tento produkt.